budujem startupy a investujem do startupov. A moja nejaká predchádzajúca kariéra bola predovšetkým v korporátnom svete. Robil som pár rokov v Silicon Valley v Netscape a potom som robil v telekomunikačných operátoroch. A niekedy, keď som mal tak 35 rokov, som si povedal, že vyskočím z toho korporátneho sveta a že skúsim niečo vytvoriť sám. Takže tam niekde začala tá moja cesta. Nebola to cesta nejaká priamočiara, ja som sa ako nejaký entrepreneur nenarodil. To znamená, že boli vo mne veľké obavy od začiatku. Vždy som bojoval s veľkou dávkou neistoty, keď som sa do niečoho púšťal. Ale ako robím ďalšie a ďalšie projekty, tak je to lepšie. Dobre, poďme sa pozrieť na tento prvý slajd, ktorý aj potvrdzuje moju skúsenosť, že ako asi vyzerá taká nejaká cesta startupu, alebo keď sa pustíte vôbec do podnikania. Väčšina ľudí si myslí, že to je taká nejaká priamočiaria cesta, že mám nejaký nápad, a prípadne nejaký nápad odkopírujem, založím si firmu a pustím sa do podnikania a za pár rokov alebo mesiacov začnem vystavovať faktúry a mám prvých zákazníkov. Moja skúsenosť je veľmi, veľmi odlišná, v podstate korešponduje s touto schémou. To znamená, že ja vidím, že trvá približne 4 roky v takom, čo ja viem, že priemernom softverovom, ale aj inom podnikaní, kým sa tá situácia vykryštalizuje natoľko, že dostanete pocit o tom, že či ten projekt, do ktorého ste sa pustili, má nejaký budúci komerčný potenciál, alebo to treba zatvoriť. To znamená, tie 4 roky častokrát sú na tom, že balancujete vlastne medzi tým, že ja to volám, že život a smrť toho projektu, bojujete s neistotou, bojujete s nejakými s veľkým množstvom problémov a pokiaľ vydržíte, tak v tom, niekedy to býva aj skôr samozrejme, ale myslím si, že tie 4 roky je asi taká doba, kedy treba vydržať a vtedy budete mať informáciu o tom, že či stojí za to ďalej do toho tlačiť a investovať tomu energiu. Skús použiť iný prehľadač, tam mi niečo písali. To je ten chat, ktorý tam beží okolo. Aha, dobre, takže predstavme si, že máte nejaký nápad. Predtým, ako vôbec, dneska tým, že sú dostupné technológie, každý si vie urobiť jednoduchý web, je možné ten nápad nejakým spôsobom overiť predtým, ako sa vlastne pustíte do nejakej jeho realizácie. Ten váš nápad môže vzniknúť z toho, že riešite nejaký problém, ktorý vás proste sere, alebo vás proste niečo škre, chcete niečo urobiť, je to proste problém, na ktorý ste narazili vy. Ale môže vzniknúť tam nápad aj z toho, že vidíte, že niektoré oblasti že fungujú dobre, že sú tam firmy, ktorým sa darí a vy si poviete, že možno, že je tam priestor aj pre vašu iniciatívu v tom segmente. A tých zdrojov, kedy sa tá myšlienka narodí, je teda rôzne množstvo, alebo pochádzajú z rôznych zdrojov. Povedzme si, ako tú svoju myšlienku teraz zvalidovať. Napadlo vás, že idete niečo robiť a predtým, ako sa pustíte do toho celého, myslím si, že je rozumné si zvalidovať, či by vlastne o ten produkt alebo službu, ktorý idete robiť, bol vôbec záujem. Ako to dneska urobiť, je pomerne jednoduchá záležitosť. Urobíte si landing page, to je jednoduchú HTML stránku, či už si to urobíte vo WordPresse, alebo si objednáte službu, ja neviem, cez Fiverr, alebo si nájdete stránku ako LaunchRock a tam urobíte jednoduchý popis tej služby. Ideálne si poviete grafikovi, aby vám tú službu znázornil, aby urobil nejaký jednoduchý mock-up, aby zákazník, ktorý na tú stránku príde, videl, čo vlastne chcete robiť, aby pochopil ten produkt. Musíte to robiť jednoducho a vizuálne, aby to bolo zaujímavé a graficky zaujímavé. No a potom na tú stránku sa budete snažiť dostať nejakú trafik, nejakých webových návštevníkov a tých webových návštevníkov budete tam mať nejaký sign-up button, aby vám dali e-mail, tam napíšete, že keď produkt spustíte, tak
keď produkt spustíte, tak dajte mi vedieť alebo tam necháte svoje telefónne číslo. No a cez Google PPC alebo nejakou inou formou si tam snažíte, proste budete si musieť kúpiť nejakú tú návštevnosť na tú stránku a uvidíte, koľko z tej návštevnosti ľudí vám dá svoju adresu. Môžete to potom považovať za nejaký predbežnú indikáciu toho, že o tú službu je záujem. Samozrejme, to už zostáva na vás potom vyhodnotiť, že či to je naozaj že veľký záujem alebo malý záujem. Ale najlepšie bude, keď priamo s tými zákazníkmi začnete komunikovať. Keď máte ich e-mailovú adresu alebo telefón, tak s nimi môžete začať komunikovať. Teraz vám ukážem, ako to teraz robíme my na jednu službu, ktorú plánujeme spustiť v blízkej budúcnosti. Ak máte pred sebou internet a prehliadač, tak choďte na knihajazd.eu. To je vlastne ukážka takej landing page ešte predtým, ako vlastne máme hotový produkt. Uvidíte tam nejaký karuzel, kde nám grafík urobil screenshoty tej budúcej aplikácie, ktorú momentálne máme nakodenú tak na pár percent. A uvidíte tam cenník, uvidíte tam telefónne číslo, sign up. A takúto vec teda môžete zostrojiť ešte predtým, ako vlastne máte hotový produkt. Áno? No a hovorím, že snažíte sa na tú stránku nahnať nejaký trafik, buď si ten trafik kúpite, alebo keď máte nejaký dobrý SEO, tak možno organicky tú návštevnosť viete na tú stránku získať. No a uvidíte po nejakom čase, že koľko máte e-mailov, prípadne či vám zákazníci na to zavolali a či o ten produkt záujem. OK, nejaké otázky zatiaľ? OK, takže prejdeme ďalej. Čo je dôležité, keď si urobíte prototyp a poviete si, OK, vyzerá, že o ten produkt je záujem, tak budete musieť postaviť tím. Je dobré, keď budete stavať tím, kde ľudia majú, alebo to je moja skúsenosť, kde sú komplementárne vlastnosti. Napríklad my, keď sme budovali ten tím okolo Vezmy, tak ja som mal na starosti product development, design, všetko, ja neviem, zháňanie ľudí, kontakt s investormi, všetko mimo programovania. A potom vedľa mám CTO, ktorý zase má na starosti architektúru, design, programovanie, má na starosti celú tú technickú stránku. Samozrejme, ideálne je, keď vie niekto zlúčiť obidve, ale také kombinácie sú veľmi zriedkavé. A častejšie nájdete kombináciu takú, ako máme my. To znamená, že je niekto, kto zastrešuje marketing biznisovú časť a potom niekto, kto zastrešuje tú technologickú časť. Čo je dôležité, keď budete teda budovať ten tvoj tím, vy musíte mať v tom tíme nejaký motor. A motor je niekto, kto má majoritu v tom projekte, kto má proste významný podiel a ktorý bude ochotný ťahať ten projekt, aj keď pôjde tými údoliami smrti, kedy to proste nepôjde, kedy veci sa budú kaziť a kedy vám odídu ľudia z týmu a tak ďalej. Niekto tam musí mať eminentný záujem, aby ten projekt pokračoval. Hej? A ten, kto má ten eminentný záujem a schopnosť, ten musí mať aj kľúčové postavenie v tej štruktúre firmy ako vlastník. Áno? Ideálny prípad je, že máte samozrejme, ja neviem, 60-70% a 30% má ako investor. Hej. Je dôležité, aby ten motor bol aj ten, kto s tým produktom žije, kto kvôli tomu produktu nespí, alebo koho to proste ťahá. No. To je veľmi dôležité. Motor. Dobre. Keď sa do toho pustíte, aspoň to je moja skúsenosť, tak keď chodíte do roboty, tak aspoň u mňa to bolo tak, že dobre, že tak som si niečo odrobil a v podstate som chodil domov, som mal takú čistejšiu hlavu. Keď sa pustíte do budovania toho svojho produktu, tak vám to tam, aspoň je tam stále šrotí, áno. Že to je jedno v jakú dennú alebo nočnú hodinu, ale mi tam proste chodia veci, že toto ešte by sme mohli urobiť, toto by sme mali spraviť a tak ďalej. Ako keby som s tým projektom bol v nejakom stálom spojení.
Takže to je taký, tak, aby ste sa nejako na to pripravili. Možno je to len moja záležitosť, ale myslím si, že čo tak počúvam od ostatných, čo podnikajú, tak to majú veľmi podobné. Tak pripravte sa aj na túto alternatívu. A ako som spomínal, v projekte sa stretnete s tým, že veci nepôjdu dobre. A tam je dôležité, ako som spomínal, aby bol ten motor, a ten motor sa musí udržovať v nejakej dobrej kondícii. A ja som za tých posledných takých 15 rokov schudol asi tak 18 kg, som mal skoro 100. A není to len akože zo stresu alebo tak, ale je to tým, že som bol nútený začať behať, začať cvičiť, začal som sa lepšie stravovať, a aby ten motor bol v nejakej také akože lepšej kondícii. Takže na toto je dobre sa pripraviť. Čo je veľmi dobré, je mať nejakého mentora. Teraz, ak sa púšťate do nejakej oblasti, ktorej nerozumiete, ale ste si ju vyhodnotili, že to je pre vás zaujímavé, je dobré mať niekoho, kto s tou oblasťou má ale praktickú skúsenosť, ne konzultanta. Neberte si konzultantov, ľudí, ktorí sami neprešli tým podnikaním alebo tou oblasťou, nepôsobňa v nej dostatočne dlho. Neberte si takých. Berte si ľudí, ktorí majú skutočnú skúsenosť s danou oblasťou. A choďte s nimi, poraďte sa, opýtajte sa. Je to veľmi dôležité, aby ste aj boli v nejakom prostredí, ktoré je podporné. To znamená niekto, kto vás podporuje, kto vám verí, že do čoho sa pustíte, že to dokážete. U nás je veľká dávka skepse v tomto, áno. Pamätám si môj otec, keď som mu hovoril, že toto by som chcel, tak vždycky tá skepsa bola tak veľká, že ma častokrát až odradila. Zase na druhej strane tá skepsa není zlá. Áno, ak máte veľmi ružové okuliare, tá skepsa je veľmi vhodná na to, že vám dá nejakú spätnú väzbu, ale vo všeobecnosti mali by ste byť v prostredí, ktoré vás proste motivuje, podporuje, kde vidíte, že sa veci dajú urobiť. Dobre, poďme teraz k tomu nášmu projektu VESMA. Ten sme začali vlastne v roku 2011 a tie začiatky boli v podstate docela náročné. Najprv sme mali developerský tím, ktorý sme outsourcovali a vývoj, väčšinu toho vývoja sme outsourcovali. To nám vôbec nefungovalo. Zistili sme, že tí ľudia, ktorí to outsourcovali, tí len chceli vystaviť faktúru a nemali proste k tomu produktu taký vzťah, aký by sme si želali. To sa potom odrádzalo na tom, že nebol ten produkt kvalitný, takže sme ho museli niekoľkokrát prerábať. No a potom sme samozrejme boli veci, ktoré súviseli s tímom. Takže na začiatku sme zobrali, študentov a zistili sme, že študenti necelkom vedeli urobiť to, čo sme my chceli. Takže na konci sme zobrali drahých developerov a vtedy sa nám veci začali hýbať. Takže oni sa stali súčasťou tímu a vtedy ten celý, to boli skúsení developeri, ktorí mali, niekoľko rokov skúseností z dobrých firiem, tých sme zobrali a vtedy sa nám celý ten development pohol ako rádovo milovými krokmi vpred. Dobre, teraz čo sme vlastne my riešili, alebo aký problém sme my riešili tým produktom? Je klasický fleet tracking, je proste služba, ktorá funguje niekoľko rokov, alebo niekoľko desaťročí už možno, a proste namontujete si nejaký GPS geret do auta, nejaký mechanik to musí namontovať, a tá montáž stojí nejaké peniaze a potom sa platia nejaké mesačné poplatky. My sme si povedali, že to je taký už trošku starodávny model, všetci budú mať smartphone telefóny, GPS telefóny, není nutnosť kupovať žiadny extra hardware a pokiaľ si nainštalujú GPS aplikáciu, tak budeme vlastne vedieť trackovať. No a tým, že odstránime určité bariéry adopcie, to znamená, že nejakú nutnú vstupnú investíciu, je to komplikované, že keď toto odstránime, tak vlastne vytvoríme produkt, ktorý má potenciál byť použiteľný na veľkej mase a globálne. Takže to bola vlastne myšlienka, ktorú sme začali realizovať v roku 2011. Takže nakoniec sa nám podarilo asi na tretí pokus
vytvoriť naozaj že funkčnú aplikáciu, aj cloudové riešenie, ktoré sme postavili na Microsoft Azure. A Microsoft nám vtedy celkom pomohol, pretože sme boli súčasťou ich programu. On vyhodnotil ten náš startup ako celkom zaujímavý, tak nám tam dal nejaké dvojročné prázdniny a v rámci tých dvojročných prázdnin sme mohli používať určité servisy za určité služby zadarmo, čo ako pre nás, ako pre startup, ktorý nemal veľa peňazí, bolo veľmi fajn. No takže po tých ťažkých začiatkoch sme urobili tú prvú aplikáciu a urobili sme riešenie také, aby si to každý vedel urobiť sám, aby bolo viac funkčné, aby bolo jednoduché. No a niekedy v roku 2013, myslím, sme to spustili koncom roku na trh a k dnešnému dňu máme asi 185 000 downloadov z celého sveta a z tých downloadov máme platiacich zákazníkov asi zo 43 krajín sveta a máme v USA, čo je taký náš kľúčový trh, máme konverzný rate asi 1,9%. A ten konverzný rate je to, že z tých zákazníkov, ktorí si to downloadnú, koľko si ich potom aj tú službu kúpi. To znamená, po 4 rokoch sme na tom projekte robilo 5 ľudí. Nebol to celkom jednoduchý development, hlavne kvôli tomu, že sme budovali tú serverovú časť veľmi robustnú, aby bola schopná obsluhovať veľké množstvo potenciálnych zákazníkov, aby bola škálovateľná. Takže ten development trval nejaký čas. No a v súčasnosti stále ten projekt není profitabilný. Ten projekt sa blíži k nejakému break-even pointu, ale stále není profitabilný. Na druhej strane, dneska sme boli úspešní v tom, že sme ho predali do viac ako teda 40 krajín sveta. Boli sme s tým projektom Silicon Valley, stretli sme sa s veľkým množstvom investorov, takže zistili sme, že so slovenským projektom v Amerike investíciu nedostaneme, museli by sme sa presunúť do Ameriky, ak by sme vôbec chceli uvažovať o americkom investorovi, pretože pre nich to je proste stále malý projekt a nebudú investovať do Európy a nebudú sem kvôli tomu lietať. Áno. V tej Amerike bolo vidieť jednu fantastickú vec a to je to, že tí investori už majú veľa skúseností s tým investovaním do softvéru a sú zvyknutí aj na také vyššie sumy. Oni totiž to vedia, že dneska je to hra aj o peniazoch, že je veľmi málo projektov, ktoré sú komerčne úspešné po krátkej dobe. A väčšinou tie úspechy sa ale vyrábajú aj peniazmi. To znamená, že tá firma dostáva niekoľko kôl, v niekoľkých kolách dostáva financie a tie financie urobia to, že predbehnete ostatné firmy, ktoré tie financie nemajú, získa väčší podiel na trhu, no a ten podiel sa neskôr samozrejme pretaví aj vo väčších tržbách. Takže tak si to myslím, že sa dneska hrá tá hra so softvérom a teraz vám poviem druhý projekt môj, ktorý je z úplne iného súdka. Ten som začal približne pred 2 rokmi. Je to lokálny projekt a je to beh cez prekážky. Prekážkový beh. Je to trend, ktorý začal niekedy v Amerike pred pár rokmi a je to veľmi populárna záležitosť. A ja som práve som ju zistil, že také niečo funguje, keď som bol v Amerike zrovna s tým softverom a prišiel som domov a tu som sa pozeral, nič také tu nebolo. Tak som si povedal, že keď to ide v Amerike, možno to pôjde aj tu. A tak som zorganizoval prvý pretek, tam prišlo 800 ľudí, potom druhý pretek, tam prišlo 1500 ľudí. No a po roku som vlastne mal 4000 pretekárov, máme 5400 fanúšikov, spáchal som to vlastne sám a bez nejakej základnej investície a ten projekt je už profitabilný. Hej. Takže ten prvý softverový, 4 roky, veľa peňazí, ale globálny potenciál, obrovský trh a vyžaduje to však ďalšiu investíciu, podľa mňa, ten projekt. A potom na druhej strane lokálny projekt, bez investície, a profitabilný už po 1 roku. Takže
niekedy to možno, že je na tej lokálnej úrovni jednoduchšie ako na tej globálnej, ale tá globálna sa predstavuje samozrejme väčší príjmový potenciál. No, koľko som rozprával? No, skoro pol hodinu. Od Mareka máme pripravenú nejakú otázku, lebo v tom čete bežia aj nejaké technické problémy, ktoré sa tam riešia, tak Marek zbieral také, že čo máme otázku. Tak prosím ťa. Dve otázky. Prosím vás, mentor môže byť ostrelaný podnikateľ a obrh na danú problematiku môjho startupu. Aha, veľmi odporúčam, aby toho, koho si zvolíte za mentora, s ktorým chcete konzultovať to, čo robíte, aby to bol človek, ktorý má praktickú skúsenosť. Neberte si akademikov z univerzít. Ak riešite podnikanie, tak si zoberte niekoho, kto v tej oblasti podnikal. Tak napríklad my sme mali, ako na začiatku sme mali mentora ľudí zo Sajjiku, to je firma, čo robí online navigácie, máme niekoľko miliónov stiahnutí. Takže to boli takí naši mentori, že keď sme chceli niečo zistiť, tak sme išli za nimi a spýtali sme sa a dostali sme akože odpoveď, ktorá bola potvrdená skúsenosťou. Nebolo to vyčítané niekde z blogu alebo z kníh. Takže to je moje silné odporúčanie. Akým spôsobom sa dá ošetriť nápad na mobilnú aplikáciu, ak nie som vývojár? Akým spôsobom sa dá ošetriť nápad na mobilnú aplikáciu, ak nie som vývojár? No, môžeš si pozrieť napríklad na Google Trends, ty môžeš pozrieť, či tá oblasť, v ktorej tú aplikáciu, kam tá aplikácia patrí, či ju ľudia vyhľadávajú. Alebo si pozri na Google Play, alebo na iOS alebo Windows Phone 8, že či také podobné aplikácie už existujú a pozri si, koľko majú približne stiahnutí a koľko majú reviews. To je celkom jednoduchý, ak je to teda aplikácia, ktorá už existuje. To je celkom jednoduchý spôsob, ako si overiť, že či pre danú problematiku je dostatočný dopyt. Štandardne si myslím, že úspech v veľkej väčšiny firiem, ktoré sú teda naozaj úspešné, typu Sajjik alebo Asset, je v tom, že možno mali šťastie, ale že sa dostali na obrovský trh. Že predstavte si to ako nejakú rieku, ktorá je tak silná a tak veľká, že aj veľa projektom umožňuje byť úspešných. Keď je ten trh veľký, je nenasýtený, tak máte veľkú šancu, že na ňom úspejete. Na druhej strane, keď ten trh je maličký alebo je v ňom veľká konkurencia, tak musíte počítať s tým, že sa budete trápiť trochu. To je otázka a pekne ešte také... Neviem, či Tomáš tú otázku nemyslel tak, ako spraviť aplikáciu, ak nerozumiem kódu. Aha, no ak nevieš spraviť aplikáciu, tak dneska existuje veľa takých portálov, kde si môžeš najať nejakého developera a outsourcnúť vývoj. Ale hovorím, že ja s tým outsourcingom nemám dobré skúsenosti. Myslel som to skôr, ako si zabezpečím autorské práva na môj nápad. Ja mám takú skúsenosť, že najlepšie si zabezpečíš tie autorské práva, keď ako tá ochrana duševného vlastníctva v softveri je veľmi ošemetná. Všetci sa inšpirujú tými druhými. Aj my, keď sme priniesli niečo nové, tak Američania sa inšpirovali s tým, čo sme priniesli my. Aj my napríklad nestrácame čas tým, že by sme niečo patentovali a tak ďalej, lebo stojí to veľa peňazí, úsilia a energie. Proste najlepšia ochrana je inovácia. Najlepšia ochrana je inovácia. No. Ani by som sa nebal, napríklad, keď máte nejakú myšlienku, že vám ju niekto zobere alebo vám ju niekto ukradne, asi ste pozerali ten Zuckerbergov prípad. Nebojte sa toho, normálne choďte za niekým a opýtajte sa kamarátov alebo niekoho, že čo si o tom myslíte. Nikto vám ju nezobere vo väčšine prípadov. Myšlenok je milión, ale náročné je tá exekúcia, tá realizácia je najťažšia. A do tej sa veľakrát ľuďom nechce.
akože do tej realizácie. Takže ja by som sa nebal, podielte sa o tú myšlienku, o svoj nápad s niekým, komu dôverujete a získajte spätnú väzbu. Máme ešte viacero ľudí, ktorí píšu otázky, tak počkáme, kým ich dopíšu. Jasné. Takých lacných developerov, napríklad cez Odesk, alebo Freelancer, alebo Elance, a tam sa dá zadať dopyt a niektoré aplikácie, ktoré sú jednoduché, možno, že vám niekto nakoduje za pár dolárov alebo euro. Na koľko percent by mal byť urobený projekt, aby som vytvoril tú web stránku, ako ste vraveli na začiatku, alebo v akom čase po začiatku vývoja prototypu? Vy tú stránku, to, čo som vám ukazoval, tá kniha jazd.eu, vy nemusíte mať vôbec nič nakodované. Áno, vy nemusíte mať vôbec nič nakodované, môžete si to celé takto zostrojiť a vymysleť si, ako by to malo vyzerať. Môžete si urobiť cenník a vy len a môžete to celé zverejniť. Vy týmto spôsobom otestujete, či o ten produkt bude záujem. To znamená, ak potom ten záujem uvidíte, tak potom môžete povedať, že OK, za pol roka môžete povedať tým potenciálnym zákazníkom povedať, že o pol roka budete mať hotovú prvú funkčnú verziu. Hej? Ale vy nemusíte mať vôbec, ani čiarku nemusíte mať napísanú. Dobre. Ešte počkáme nejakú minútku, dve. Ak niekto položí nejakú otázku, tak ešte na ňu odpovieme a prípadne potom skončíme. A máme ďalšiu. A ďalšia od Dominika. Považujete projekt v oblasti zdravotníctva, ktorý sa týka výučby a diagnostiky, rentabilný v rámci Slovenska, alebo by ste sa zamerali na väčší trh? Projekt v oblasti zdravotníctva, ktorý sa týka výučby a diagnostiky, rentabilný v rámci Slovenska. No, myslím si, že zdravotiaci vo všeobecnosti, čo tak chodím po doktoroch občas, takže oni nejaký vzťah k technológiám príliš veľký nemajú. To znamená, ak niekto rozumie zdravotníctvu a rozumie aj technológii, tak to môže byť celkom zaujímavé, že prinesie produkt, ktorý tu ostatní nevedia urobiť. Áno? A napríklad ja som teraz chodil po doktoroch z krvné testy, to si dával robiť a prišlo mi, že by bola celkom zaujímavý nápad, keby som tie krvné testy mal niekde online a automaticky by tam bola by tam nejaká história tých mojich krvných testov a nejaký systém by spracoval by mi dal nejakú informáciu, ktorá by bola pre mňa relevantná. A určite by som začal najprv na Slovensku. To nevadí, že ten trh je malý. Jasno si to vyskúšate, dostanete spätnú väzbu a potom môžete ísť globálne, keď sa vám to lokálne ukáže ako zaujímavé. To, čo vidím aj v týchto projektoch, ten globálny je strašne ťažký v tom, že nikto vás nepozná v Amerike, nikoho nezaujímate, je milióny startupov. Je hrozne ťažké sa dostať do médií, je hrozne ťažké, aby o vás niekto niekedy niečo zmysluplné napísal. Na druhej strane lokálne poznáte ľudí, zdvihnete telefón a cez kamaráta sa dostanete na nejaké médiá, na novinára, a možno, že sa takto dostanete do novín. Nám sa toto vidí lokálne, výrazne ľahšie sa dostaneme my do médií lokálne ako globálne. Áno? To znamená, že pre vás môže byť výhoda začať podnikať lokálne, lebo tu máte vzťahy, máte tu známych a tak ďalej. Takže v tomto smere to je výhoda. OK, tunak sú nejakí. Viete mi odporučiť, kde ako nájdem vývojárov pre svoj projekt? Áno, tunak sú super odpovede. Freelancer, profesia, robíme IT. Ja sa môžem napýtať elance.com. Úplne taká jednoduchá a lacná služba je Fiverr. To sú také, že 5-eurové služby. Ja neviem, keď si chcete urobiť, že lokalizáciu alebo preklady, alebo ja neviem, nejakú jednoduchú grafiku, nejakú jednoduchú grafiku, tak môžete na fiverr.com. V pohode. Áno, to je 99designs.com, to je vlastne crowdsourcing, alebo keď chcete nejaké, že
že meno firmy alebo meno produktu, tak môžete tiež zapojiť do toho nejaký crowdsourcing, a ako sa to volá, squadhelp.com. Tých som ja napríklad využíval, že som potreboval nájsť nejaké meno, alebo tak som išiel na Squad Help a zadal som tam nejaké indície a oni mi potom ľudia mi vygenerovali potenciálne alebo voľné .com domény. Squad Help. Tomáš Tretiník is typing a message. Dobre, čo nám tam príde? Možno on to niekedy zaznamená, keď tam človek klikne. Jasné. Ale počkáme ešte vám poviem, možno aj to vás zaujíma, investori. Ako som spomínal, keď zo Slovenska získať investora v zahraničí je podľa mňa skoro nemožné. A ten investor chce, aby ste boli vedľa neho. To znamená, že nám povedali investori v Amerike, že my sme sa museli vlastne ako firma presťahovať tam, kde teda oni pôsobia, aby tam bol nejaký priamy kontakt. A lokálne je teraz kopu všelijakých seedových fondov aj na Slovensku. Na Slovensku tí ponúkajú od 10 do 200 000 nejaké základné investície na vytvorenie produktu. Je väčší problém s takými že série A, ako s tým, keď už máte produkt hotový a chcete ho globálne komercializovať a potrebujete na to ďalšie peniaze. Tam už vidím, že v Európe aj na Slovensku je problém získať väčšiu následujúcu investíciu po síde. Na začiatku do toho budete musieť dať svoje vlastné peniaze, samozrejme, a všetci by do toho mali dať vlastné peniaze, ktorých budete mať ako spoločníkov. Nie je riskantné hľadať investora, ktorý by bol budúci odberateľ toho produktu, lebo keď mu predstavím projekt, či už len prototyp, majú veľké zázemie, má predbehnúť. Nie je riskantné hľadať investora. No to je otázka, akého investora budete hľadať. Ako tých investorov je niekoľko kategórií investorov. Sú tu investori, ktorí sú finanční investori. Finančný investor vám dá peniaze alebo zainvestuje do vašej firmy, získa nejaký ideálne minoritný podiel a nezasahuje vám do toho, čo robíte vy. Potom je taký, že strategický investor, to je niekto, kto pôsobí v tej oblasti, v ktorej teda je ten váš startup alebo to vaše podnikanie. A taký strategický investor vám práve môže, pokiaľ sa mu to hodí do portfólia, to môže byť veľmi zaujímavé, lebo vám môže otvoriť dvere a otvoriť vám predajné kanály, cez ktoré vy môžete potom predávať ten produkt ďalej. Tie rizika toho, že by vás niekto predbehol, keď už do vás zainvestuje napríklad, že by ste ho presvedčili, aby sa stal investorom vo vašej firme, tak hovorím si, myslím, že to má práve naopak benefit toho, že vám vie otvoriť predajné kanály a pomôcť vám, lebo to už je potom spoločný projekt váš a toho investora. Čo so startupom, ktorý je reálne hotový, ale zabudla sa na marketing a teraz je ťažké ho predať, nejaká dobrá rada na boost. To vidíme aj my, že vytvoriť produkt, nakodiť a urobiť peknú web stránku je relatívne easy. To, čo je naozaj ťažké, je nakoniec nájsť zákazníkov na ten produkt a predávať ho. A myslím si, že bez toho, že sa investuje do marketingu, aj keď je to napríklad len organický marketing, to znamená, že investujete do search engineu, vytvárate content, snažíte sa byť viditeľný na tom internete, to treba robiť, pretože ak ste na trhu, a väčšina tých projektov je na trhoch, ktoré nie sú také dynamické a také veľké, ako ja neviem, trh navigácií alebo trh ochrany softvéru, čo sú obrovské trhy, tak tam naozaj musíte bojovať o to, aby ste boli viditeľní a aby ste si našli zákazníkov. A potrebujete mať na to schopnosti, potrebujete mať na to ľudí, ktorí to robiť vedia. Ja napríklad vidím, že na Slovensku je veľmi málo ľudí, ktorí vedia robiť dobrý, globálny a vôbec aj product management a marketing. Veľmi málo ľudí.
Ako nájdeme dobrých developerov, nájdeme tú technickú stránku, ale ten globálny marketing, to veľa ľudí tu nevie robiť. No, takže dobrá rada na Boost. No, ja by som sa snažil to zlepšiť organiku, neviem, ako máte. Určite robíte nejaké SEO, snažil by som sa robiť trošku lepšie SEO, často by som publikoval aspoň raz týždenne nejaký content, ktorý by bol na kľúčové slova, tak aby ste sa stali viditeľnejšími na internete. To by bola moja rada. Môžem? A ja sa chcem spýtať jednu otázku. Keď ste boli v Silicon Valley a ponúkli vám nejaký investment, prečo ste tam nezostali a nezostali ho? No, Silicon Valley je dobré, ja už mám určité zázemie doma. Ja mám rodinu, deti a už som tam žil, akože to poznám. Necítil by som sa, že pre mňa je čas ísť sa vrátiť sa do Silicon Valley, ale keď má niekto, že nemá záväzky, nemá rodinu, tak ako je to dobrá príležitosť tam ísť. Akože určite áno. Takto, že tie investície v Silicon Valley sú rádovo vysoké, ale tam sú aj veľmi vysoké platy developerov. Tie sú násobne vyššie ako na Slovensku. To znamená, že s rovnakou investíciou my by sme prešli ďaleko, my sme urazili väčšiu vzdialenosť, ako by sme urazili v Silicon Valley, keby sme kupovali lokálnych developerov. Tak v tom Silicon Valley je to tak, že tam treba naozaj byť a byť tam dlhodobo a vybudovať si tam svoje network a svoje proste zázemie okolo seba. Deje sa tam neskutočné veľké množstvo konferencií. Microsoft tam robí veľa školení, seminárov. To sú veci, ktoré sú tam zadarmo dostupné celej tej developerskej komunite. Je tam veľa stretnutí s investormi. Ako naozaj to tam žije. Ale musím povedať, že aj na Slovensku sa to významne zlepšuje. Ako pred 5 rokmi tu nebolo vôbec nič. A teraz už naozaj vidno, že to celé začína trošku aj tu nagublať. A to je dobré. Ten boost, hlavne čo je najspecifickejšie, zadefinovať, identifikovať cieľovú skupinu a cesty, ako ich reachnúť. Áno, no. My sme s tým boostom napríklad skúšali aj taký, že nejaký affiliate marketing, skúšali sme referál program. Na všetko ale treba mať dedikovaného človeka, ktorý sa tomu venuje ako dlhodobo. Keď sa to len tak spraví, tak je strašný problém to celé rozbehnúť. No. A preto si myslím, že každá tá firma, ktorá ako nejaké peniaze minie na vytvorenie produktu, že potrebuje potom ďalšie peniaze na to, aby vlastne dokázala, ak je to proof of concept, že teda mám nejakých platiacich zákazníkov, tak potom potrebuje ďalšie peniaze na to, aby mohla sa stať viditeľnejšia a marketingovo úspešnejšia. Keď je skupina veľmi široká a produkt je určený v podstate pre SME segment zákazníkov a prakticky ten produkt je možné nasadiť do 80% typov investícií. Ako správne definovať cieľov? No my sme mali tento problém takisto s väzmou, že my sme na začiatku to definovali ako, že to patrí, nevedeli sme, že je to mobile workforce, alebo je to fleet management. A nevedeli sme sa rozhodnúť celkom, že ako zapozicionovať ten produkt. A nakoniec sme sa rozhodli ho zapozicionovať ako produkt, ktorý je pre vodičov. A urobili sme to preto, lebo vodiči sú aj konzumeri a vodiči sú aj firmy. To znamená, že ten náš produkt týmto pozicioningom získava automaticky aj určitú skupinu zákazníkov medzi v tom segmente consumers a cez tých consumers sa ten produkt niekedy dostane práve do firiem. Ako podobnú stratégiu urobil Dropbox, že Dropbox spravil produkt, ktorý najprv si zobrali IT ľudia, administrátori, alebo ich to bavilo a potom cez týchto IT administrátorov a IT ľudí sa to dostalo do firiem. Áno, to znamená, že taký konzumerský produkt, ale ktorý bol postavený zároveň aj pre firmu. Takže my sme sa tiež k tomu postavili tak, že my máme takisto SME produkt. Vezma je fleet management na smartfónoch, čo je SME produkt a my sme ho zadefinovali tak, aby bol zaujímavý aj
pre obyčajných vodičov a cez tých vodičov sa chceme dostať a sa nám to aj celkom darí do tých malých a stredných firiem. Consumerization of IT, áno, to je veľký trend. V podstate VESMA je Consumerization of IT v oblasti fleet managementu. Znamená to, že tie IT riešenia musia byť veľmi jednoduché, pekné, užívateľsky proste zrozumiteľné, tak, aby to aj bežný človek vedel sám obhospodarovať a správovať. To je asi ten terminus technicus. Takže k tomu, ako správne definovať cieľovku, no ja hovorím, že my sme to zadefinovali tak, že aby sme to vedeli dať aj ako consumer aplikáciu, tak my sme sa zapozicionovali aj ako na driverov. No. Dobre. Ešte jednu otázočku, dobre? Ešte tunak Pavol Chmeliar ešte niečo napíše a... Alebo ho niekto predbehne. Ešte to chcem povedať, že aj keď to niekedy, vo väčšine prípadov tie projekty nekončia nejako slávne, ale ja vám poviem, že tú skúsenosť, ktorú z toho dostanete, to je na nezaplatenie. Fakt. Vrele to odporúčam už len kvôli tej skúsenosti. A k môjmu projektu je potrebný token, ktorý by som musel prostredkovať. Dá sa byť s tým úspešný aj v globálnom meritku alebo snažiť sa taký hardware odstrániť. No, hovorte, možno, že máte odpoveď. Ten token sa dá nahradiť už aj existujúcim riešením. Asi, ja neviem. Ale existujú rôzne DHL služby a posielanie rôznych tokenov, tak podľa mňa ako poslať sa dá všetko, len záleží od toho, že čo je to za projekt. Alebo snaží sa taký hardware odstrániť. No, neviem sa tomu celkom vyjadriť. My napríklad to, čo vidíte tú knihu jazd.eu, tak tam využívame hardware, ktorý my nevyvíjame. Ani sme sa do toho vývoja nepúšťali, ale ten hardware, našli sme dodávateľa toho hardwareu, a ten hardware je globálne urobený tak, že je funkčný globálne. Áno? Že z pohľadu zákazníka alebo z pohľadu nášho, proste zákazník si kúpi ten hardware od niekoho iného a funguje, a my sme to urobili tak, aby to fungovalo s našim riešením. My sa o hardware nechceme starať a my len chceme, aby ten hardware, aby fungoval v Amerike, aby fungoval na Slovensku a my sa chceme starať len o software. No. Takže my sme vôbec ten hardware totálne outsourcovali. Ak by moja aplikácia umožňovala nahrávať fotky. Ako myslíte, že nahrávať fotky niekde na server? Asi. No ale vy nemusíte možno na to stavať nejaký server, vy to môžete dávať do nejakého cloudu, áno, ja neviem, OneDrive, napríklad Microsoft, alebo neviem presne ako tú funkčnú špecifikáciu, že čo by to malo robiť, ale vždycky hľadajte nejaké na začiatku hľadajte to najjednoduchšie riešenie. Nebudujte nejaké super serverové, úplne dokonalé riešenie, hľadajte niečo také semi, čo urobíte s nízkymi nákladmi. A myslím, že môžeme ukončiť prezentáciu. Ďakujem ešte raz, že ste prišli a držím palec. Ďakujem.